Aj v tomto roku sa celok futbalovej prípravky Iskry Holíč zúčastňuje súťaže v rámci Hodonínskej okresnej halovej ligy. Liga sa hrá turnajovým systémom a každé podujatie je vždy u jedného z účastníkov. V poradí 5. súťažné kolo sa hralo 2. februára v športovej hale na Kolárovej v Holíči. Domáca Iskra privítala ďalších 6 tímov svojej základnej skupiny. V úvodnom zápase, z ktorého sú naše zábery, zverenci trénera Emila Štefanoviča zvíťazili nad Miloticami 1-0. Rovnakým výsledkom porazili celok Moravského Písku. S Mutenicami vyhrali 3-1 a 3 body si pripísali po výhrach nad Dolnými Bojanovicami 2-1 a Vacenovicami Ratíškovicami v pomere 3-0. Výborne hrajúci domáci tím podľahol najtesnejším rozdielom 0-1 iba hráčom RSM Hodonín, ktorí sa stali víťazom tohto turnajového podujatia a poistili si prvenstvo v priebežnej tabuľke. Iskra Holíč sa dostala z 5. pozície na 2. priečku a má už 6-bodový náskok pred Vacenovicami Ratíškovicami. Holícky tím si tak vytvoril sľubné postavenie medzi trojicou najlepších tímov, znamenajúce postup do marcového finále o titul majstra. Na záverečnom vyhlásení výsledkov organizátori odovzdali ocenenia aj najlepšiemu brankárovi i strelcovi a tiež najlepšiemu hráčovi, ktorým sa stal Mário Štefík z Iskry Holíč.